z knihy týmto mužtom na slovenských knihkupectve? No tak, pán inžinier, veľmi pekne ďakujem v mene poľnohospodárov, ako mám tu čest byť v časnosti predsedom výboru poľnohospodárstva a životné prostredie. Hoci sme opoziční poslanci, to asi aj viete, to ešte neznamená, že sme hlúpi, že nevieme ponúknuť tomuto národu to, čo by ho mohlo z toho vyviesť. Ja keď som mal tú česť asi pred týždňom, keď ste ma poznali s touto vašou zelenou knihou, srdce mi zaplesalo, že super, znovu je tu pohľad niekoho mimo toto rezortu, ktorý proste prišiel a sa poslal na tú stránku ekonomickú, ktorá mňa momentálne veľmi chýbala, aby som to mal vyčíslené aj finančne. Tak a tak to je. A môžem povedať, že som videl moju srdcovku vyspodáranie pozemkov, tak hovorím áno, viem si predstaviť mysle tento program, aby sme to naše poľnohospodárstvo slovenské, ktoré ste povedali, bolo sebestačné, aby sme znovu dali nádej, pretože keď nedáme nádej ďalšej generácii aj v tomto rezorte, keď máme aj stredné a vysoké školy poľnohospodárske na Slovensku, keď nedáte nádej, tak potom národ nemá budúcnosť. A túto nádej v poľnohospodárstve sa pokúsme aj touto knihou, aj týmto vašim počinom dať a ja budem veľmi rád, keď budem môcť prispieť aspoň toľko k tomu, aby sme to naplnili. Takže veľmi pekne vám ďakujem a je mi cťou, že môžem byť. Ďakujem pekne, pán inžinier. Takže cíťte sa mojimi hostiami. Máme čas, môžeme si to rozprávať. Nech sa páči.